Daj si kávu a vyriešime tvoj chrbát. Toto video je pre teba, ak si v strednom veku, niekde okolo 40-ky, máš stuhnutý, ubolený chrbát, ráno sa budíš, ako by tvoj chrbát bol zazváraný alebo zlepený a takto sa motáš celý deň. Dám ti 4 jednoduché rady na začiatku, ako môžeš postupovať, ako si na začiatku sám pomôcť. Možno aj ty už máš za sebou veľa lekárov, fyzioterapeutov, trénerov, masérov, každého, kto ťa naťahoval a ten problém sa neustále vracia späť. Tak presne toto video ti môže pomôcť. Mám 34-ročnú prax v športe a od roku 2013 pracujem s ľuďmi online. To, čo ti teraz ukážem alebo poviem, je spôsob, akým komunikujem s klientami, ako identifikujeme, kde môže byť problém, alebo čo ten problém spôsobuje a na základe týchto krokov sa väčšinou toho problému môže zbaviť alebo ho minimalizovať. Tak poďme k prvému bodu a to je identifikácia. Budeš potrebovať dve veci. Telefón, zošit, papier alebo kde si chceš robiť poznámky. Na začiatku sa odfot zo 4 strán, ideálne tak, aby bolo vidieť celé telo, spredu, z obidvoch bokov a zozadu. Každý telefón má samospúšť, tak nebudeš potrebovať nikoho, jednoducho si tam nastavíš 10 sekúnd a telefón ťa odfotí sám. Postav sa, ako prirodzene stojíš, aby si videl, či to telo je natočené do nejakej strany, či nejaká strana nevisí, alebo nie si v predklone, alebo tam nie je nejaká hrča, alebo rôzne postoje. Plus táto fotografia ti bude slúžiť ako pomocka. Keď to budeš chcieť o mesiac porovnávať s ďalšou fotografiou alebo o 2 mesiace za účelom toho, aby si vedel, či ideš dobrým smerom. A druhá časť tej identifikácie je zápis, kde si napíšeš, že ako cítiš, či je to telo stuhnuté, či ťa to niekde ťahá, či máš nejakú tupú bolesť, ostrú bolesť, mravčenie v nejakých svaloch alebo podobné stuhnutie. To si zapíšeš a plus na tú fotografiu si môžeš označiť, kde to je. To ti pomôže potom pri odstraňovaní, ale plus aj to, keď bude s niekým konzultovať, keby ten problém pretrváva, že tunák to je, ukážeš a on bude ľahšie vidieť, identifikovať, čo konkrétne za tým je. Druhý taký bod, ktorý potrebuješ vedieť, je poloha spánku, v akej sa vlastne nachádzaš. Keďže spíš 6 až 8 hodín, väčšina ľudí skôr 6, ale aj tak v tejto polohe spíš. A to môže spôsobovať, ak ležíš nejaký pokrčený, alebo celý zhrbený, alebo v rôznych polohách, to môže byť jeden z dôvodov, prečo je to telo stuhnuté. Takže zase monitorizácia toho spánku. Popros partnera, alebo si nastav telefón a odfoť sa, ako zvykneš zhruba ležať, aby si videl. Ak telo nie je v rovine, tak ho skús na začiatku nejakými vankúšmi vypodložiť, keď je dajme tomu z boku, aby vlastne hlava, chrbtica a zadok boli v jednej rovine a tým pádom zníži stres na tú chrbticu, že niečo visí. Niektorí z vás, alebo niektorí spíte takže ruka pod hlavou alebo podobné, tak takisto si môžeš kúpiť taký typ vankúša, ktorý umožňuje tú ruku si vopchať dnu a spať týmto spôsobom a znížiť stres. Takže ak identifikuješ zlú polohu spánku, alebo preležatý vankúš, alebo zničený madrac, tak toto je spôsob, že si to odmonitoruješ, zlepšíš a to telo si v noci bude vedieť oddychnúť a tým pádom aj ten chrbát alebo ten krk bude vedieť regenerovať. Tretí bod je tzv. Denná rutina. To znamená, že ty zistíš, v akej polohe pracuješ. Každé zamestnanie má nejakú polohu, takže na základe toho, či už sedíš, stojíš, či si kaderníčka, alebo niekto, kto operuje, že má ruky v predpažení a celý čas ten chrbát je napätý, alebo kto niekto sedí, má pokrčené nohy, takisto taxikári majú ináč ruky v okne, alebo IT pracovníci, čo majú myš neustále zapnutú a ruka tak pracuje, tým pádom tá krčná chrbtica tuhne. Dobre, lebo v práci si v podstate nejakých 8 hodín a keď chceš identifikovať, čo ti spôsobuje tuhnutie chrbta, tak sa pozrieš, ako pracuješ. Buď si to odfotíš zase, zapíšeš, niekoho poprosíš, alebo nech ťa zmonitoruje, ako si, ako sedíš, ako stojíš a budeš môcť prelomiť ten cyklus. Buď v prestávkach sa ponaťahuješ, ak máš sedavé zamestnanie, môžeš meniť typ stoličky. Ak to niektorým umožňuje, tak si dajú stôl, alebo dáte stôl, ktorý vie ísť jednoducho hore a takisto ten chrbát si oddychne. Jednoducho ten cyklus tej práce treba nejakým spôsobom prerušiť, lebo hlavná je diagnóza toho, že čo
spôsobuje to tuhnutie a keď zistíš, že v práci to spôsobuje, tak to začneš nejakým spôsobom eliminovať alebo znižovať, ale prácu keď nemôžeš zmeniť, tak skús si ju aspoň nejakým spôsobom uľahčiť. A štvrtý bod je pohyb. Ako začať s pohybom? Nesnaž sa to hneď nejako strečovať, nejaké agresívne pohyby, skús nejaké jednoduché krúživé pohyby, nejaký malý pohyb, alebo chôdza, alebo krúženie ramien podľa toho, kde je ten problém. Ak zistíš, že to zahrievanie a rozhýbávanie tej danej oblasti ti ten problém znižuje, alebo klesá ten pocit toho, alebo klesá pocit toho napätia, tak vieš, že ideš dobrým smerom. Ako náhle ten pohyb spôsobuje ostrú bolesť, v tom prípade musíš prestať a vyhľadať nejakú odbornú pomoc nejakého lekára. Ale ak pohyb pomáha, v tom prípade môže skúsiť postup zahrajať danú časť, sval oproti tomu, čo je stuhnutý, natiahnuť a sval, ktorý je stuhnutý, posilniť. To by boli také najjednoduchšie povedané veci. To znamená, že ak ťa bolí niekde chrbta a trapéz, tak ty v podstate zahreješ tú vrchnú časť tela, vystrečuješ prsný sval a posilníš nejakými expandérmi a príťahmi tú zadnú časť chrbta a to by bol taký prvý, najjednoduchší spôsob cvičenia. Takže vždy je zahrejať, vystrečovať a zároveň potom posilniť. Toto video si pamätaj, že nie je liečba, ale prvé kroky k tomu, aby si identifikoval, kde je ten problém a začal s tým hýbať a riešiť to. Lebo chrbát není pokazený len o telo a o chrbát sa treba starať. Ak niečo divné uvidíš na fotografiách, kľudne to hoď dole do popisu a keď budem vedieť, tak ti k tomu spravím video. Držte sa a čau.